Ja vítam vás u nového videa a je to špeciál, no nie taký špeciál, ale silvestrovský špeciál. A dneska si zahráme Brawl Stars a ukážem vám svoj locker. No nie locker, ale akože moje brawlerov. Takže najslabšieho mám zatiaľ Groma, nehrávam ho. A mám ho na 6, neviem prečo. Potom mám Henka, toho mám. No, tiež mám ho na 5 a nehrám ho. No teraz som získal iba Shade, no tak idem iba začať pušovať, mám ho na 8. Tara, 2, no nehrám ju úplne. Potom mám Tika, toho vôbec No, to bolo také tiško, tak to ma volá. Sorry. Takže ďalej tu bol môj brat, hej, tak preto, čiže bolo ticho. Zatvor dvere, prosím. Dobre. Môžeme ísť ďalej. Sorry. Takže mám tu Larry a Bože! Diktuje môj brat. Sme troška nahypení, lebo ideme do polnoci ho robiť. Woohoo! Dobre. What the fuck? To čo robí? Dobre, ideme ďalej. Sorry. Potom dáme Melody, máme ďalej na 6, nehrám ju. Squeak, 5, Jackie, 5 na 5, Angelo, na 7, 5 level. Nie, nehrám ho vôbec. Zbytočne chceme peniaze. 8-bit, neviem prečo ho nehrám, lebo je, slabý. Nie je slabý. Pomaly. Kebyže je rýchlejší, no tak by som ho bral. Mika, 6, nehrám ho. Pomaly sa mu nabíjajú útoky. Pam, na 6, 5 power level. More, ticho! Vždycky, keď natáčam video, More, musí mi skákať. Daj to od začiatku, lebo... Nedám od začiatku, hej. Ale to je sráčka. To je dobré video, je tam dobrý mím. Dobre, takže potom mám Gasa na 6, Mandy mám na 7, ale 5. A potom mám Kenjiho 10 a budem ho ešte, môžeme si dneska za neho zahrať. No tak rovno môžeme si zahrať za neho. Natáčam video práve, že ako hrám silvestrovský špeciál a hrám Brawl Stars. Kebyže máme behacú bol na Mr. Maroš. Ja behacú bol máme ešte. Kebyže máme, tak natáčame livestream. Jaj, no tak to hej. Kebyže to dosiahneme, tak môžeme natočiť aj livestream. Bežte sa pozrieť aj na Mr. Maroš a kto nemá tam odber, tak prosím ho dajte. Aby sme mali konečne 50 subscribe. A potom to bude tak nabité. Fortnite, Roblox, Brawl Stars, možno FIFA na mobile, FIFA na PlayStatione, Minecraft a veľa vecí. Hej. Tak čím skôr dáte, no tak tým skorej budú streamy. No tak môžeme ísť na to, jem do sola. Dlho som to nehral, tak možno budem slabý. No. Som na nabíjačky, nemôžem sa hýbať. No, dobre. Takže ma dobre počujete? Woohoo! Dobre, ideme na to. Saklo sa mi to. Tu je. MSK. Nie, prečo sa mi to tak seká? A nice dead. Oni sa zabili navzájom. Fakt, oni sa zabili navzájom. Idem na... Hej. Mám stret. Prosím. Yes. Yes, stus. Heluj. Yes. Prečo sa mi to tak laguje? Sorry za lagy. Dobre. Ja mu šíbe. Ja viem, že je Silvester, ale nemusíš to tak prežívať, hej, zase.
hej. Si dal tabletky. Na mozog. Tak to je. Joj. No. A tu je. Tak som to videl. Môžeš to prestať komentovať. A Čaute ľudí. Dostal som 2000 a to je Edgarito. No poď. môžeš byť Čavo. trošku tichšie. Aj. No, to je taká sračka. Ticho budej. Čo no? Dead. Prvá hra vyhra. Hej, ja idem robiť ďalší iPhone. Môj brat sa zbláznil, on v Minecrafte postavil iPhone, chápeš? Ide postaviť iPhone. Dáme si druhú hru za druhého brawlera a asi ideme vyskúšať na hardcore a dáme si Moa, ktorého mám na 30-ke, viem, že to je málo teraz. Prosím, že tam je Star Drop, lebo po hre máme Star Drop. Tento špeciál bude do 10 minút a je tam Star Drop, prosím? Dali video a na videu som mám marker, chápeš? Takže No, vypol sa mi zvuk, som presúval si. počuje to? Počujú to? No jasné, more. Hej, ja tu nechcem byť cringe, ale som cringe. Počuli? Šeli? Mou. Postavím takto, aby to zase nebolo veľké ako prasa. Frasa. To je strašne OP. Rozmýšľam, že ako postavím to Apple logo. Má jedno. Yes! Dobre, GG. Toto bude o chleba hra. Bude takto. To bude asi na kempe neskôr hra. Showdown! Takto asi zrejme to bude dobré. Jak Paráda. sa stihli? Ja som... To je nejaký najeťak. A nešlo nič. Bartix. Zrejme Polo. A nevadí. Nice, 500. Prosím. Epic. teraz No, skin na Squeaka. Yes, je to tam. Aspoň na čo máte z toho videa. Je to ten basic, ale čo dať, čo robiť more. Prečo furt hovorím to more? Dobre, tak zahráme si ďalej za... ja som to posral. Dáme z tých slabších. Shada si dáme. Má tu úctu. Ja som to posral. Má tu úctu byť v tomto videu. A koho mám takého špeciálneho na nový rok? Kámo, to je... Tomáško, podľa mňa zajtra bude dačo na nový rok dačo free v shope. Kde? Brawl Starse. Určite, lebo furt býva. Kámo, ja nechápem na takú moja reštištu, ako kebyže... Ale ja musím si našetriť na nejaký skin 36. Ja musím to urobiť. Tu na tento chcem, lebo mám dosť blingov a za 36 gemov mám toto skin. Si môžem hociaký kúpiť za 5000, no za epicky. A gemy mám na 28. Tak potrebujeme ešte, ja to splním nejako teraz, priebehne ako budem hrať. Tak asi dám asi M-sku. Nie, ten Colta. M-sku. Bravo. M-sku. Kde si? Nie M-ska, more Macka. Ja som už popletený. Ja
si myslím, že Ečka je Maxka, chápeš? Tak ty si dobrý. Vidíš, že som sa strafil. No, tak ty si dobrý. Musím si no. pustiť dačo. Prečo to robím, no? Poď náš mi predaj. No, ale roztačame. Pardon. Yes! Tomáš! Nie, nie, nie! Yes, ja sa hilnem. Ja sa hilnem. Ja sa hilnem. Aj! Tak to zrejme. Yes, sir! Daj to! Haló! Ale už bude to strašne ťažké. Už to tam daj! Haló! Ešte než Nie! Čo robíš? môj. Haló, chápete to? On tam stojí pred... Hurá! Vpúšťajú ho na stroje. Nutne nahrám. Yes! Woo! Nenašam takých hráčov, ktorí tam čakajú. Takže, jeden, mám ďalší level a idem ďalšiu hru. No. Chcem 5 hier vyhrať. Bude zrejme máš také ťažké. Čo? Ja. Lamine Yamal. Lewandowski. Hej, napíšte mi do komentára, ak budú komentáre, že kto je fanúšik Real Madrid a Barcelony. Chcem vedieť, koľko je fanúšikov Real Madridu a Barcelony. Ale Madrid, blízka Barcelona. Jo, bro, zase. Hej, my sme vytvorili naša škola. Čo? Tu sú dvaja Lamine Yamalovia. Hej, kamami kamo, tak my sme vymysleli, že naša škola, tak sme vymysleli aj naše mená, či naše futbalistické, vlastne keď dáš gól oslavy. A ešte, že napríklad Ibane. Danko, Tomáš Litovčiak a také. No, Okolo musí byť. no. Prečo? No takže či ma neklameš, vieš? No, dobre. Nejaký je tu typec, ja chcem tímovať. Čo? Ja tu mám... Slova. Nie, ale nie. Postal som to správu na ja. Čo? Lewandowski. Sú tu? Kam ja sa zase Dobre. poserem, keď poviem na To by záchod. bolo asi všetko. Poviem asi zase. Dobre, kľud Tomáško. Dobre, takže toto bude asi pre toto video všetko. Ešte si tu nahodím nejaký pekný skin. Napríklad Na čo? Alejandro Garnacho. Ale tak ty si dobrý. Nože. Kde je? Tu je. Yes, konečne to dáme. Čaute.